Jaké auto v Československu bylo lepší než tohle? Dívame sa na Cadillac, ročník 1979. Je to model Fleetwood Brougham The Elegance. Je to vlastne top of the line Cadillac 70. rokov, kedy viac menej boli vyrábané autá ešte z poctivé americké ocele a tak ako sa mali, s riadnymi V8 a big blockmi. Konkrétne tento kúsok je vlastne od prvého majiteľa, ktorý ho kúpil vo Fort Myers na Floride. Má nabehnané len tých necelých 47 000 mil. Majiteľ ho síce kúpil na to, aby s ním jazdil a užíval si ho, ale využíval ho len príležitostne na nejaké proste presuny alebo keď chodil na víkendy na nejaké zrazy a podobne. Čo je veľmi unikátne u týchto aut, lebo veľa týchto Cadillacov v súčasnej dobe na markete je s veľkými nájazdami, lebo sú to predsa len križníky, s ktorými sa chodilo cez celú Ameriku. Bol to najpohodlnejší spôsob prepravy v tej dobe, keď nepočítam nejaké conversion vany a podobne. Veľa ho používali gangstri, mohli ste ho vidieť napríklad vo filme Goodfellas, a tá dominancia, keď to auto prichádza po ulici, je proste neskutočná. Tu v Amerike to tvorí neskutočný dojem. Auto, ktoré stálo $18,000, vtedy vlastniť toto auto, alebo si zabezpečiť len financovanie na takéto auto, bolo niečo, čo sa proste nedalo. Aká kára bola v 79. v Československu lepšia, ako bola táto?